Ahojte všetci a vítajte v Pentolando con Ivan. Dnes pripravíme jeden z veľkých klasikov talianskej kuchyne, recept, ktorý okamžite pripomína domov a rodinu, baklažánova parmigiana. Budem vás krok za krokom sprevádzať, aby sme spolu pripravili bohatú, chutnú a neodolateľnú parmigianu. Poďme hneď variť! Vezmeme 1,5 kg dlhých čiernych baklažánov a nakrájame ich na plátky hrubé asi 0,5 cm. Posypeme ich trochou soli a necháme odpočívať pod závažím asi 30 minút. Takto pustia prebytočnú vodu a stratia miernu horkosť. V hrnci opražíme polovicu nasekanej cibule s trochou extra panenského olivového oleja. Pridáme 1,2 litra paradajkovej pasírovanej omáčky, niekoľko čerstvých listov bazálky, soľ a korenie. Varíme na miernom ohni 30-40 minút, kým omáčka nebude voňavá a jemná. Baklažany dobre osušíme, jemne ich obalíme v múke, potom ich namočíme do 4 rozšľahaných vajec. Smažíme ich v horúcom arašidovom oleji pri asi 170 degrees, kým nezhnednú do zlatista a nechrumkajú. Položíme ich na papierové utierky, aby sme odstránili prebytočný olej. Nakrájame na plátky 500 g dobre odkvapkaného mozzarellového syra fior di latte. Nastrúhame približne 150 g parmezánu. Teraz sme pripravení zložiť našu parmigianu. Na spodok zapiekacej misy dáme jednu naberáčku paradajkovej omáčky. Potom uložíme vrstvu vyprážaných baklažánov, vrstvu mozzarely, posyp parmezánu a trochu omáčky. Pokračujeme takto vrstvu po vrstve, až kým neminieme všetky ingrediencie. Posledná vrstva musí byť bohatá na omáčku a parmezán, aby sa vytvorila dokonale zapekaný povrch. Pečieme v statickej rúre pri 180 degrees asi 35-40 minút. Po upečení necháme parmigianu odpočívať aspoň hodinu pred krajaním. Tento krok je nevyhnutný, aby sa jedlo spevnilo a dalo sa krájať na dokonalé porcie. A tu je naša baklažánová parmigiana. Zlatisté vrstvy baklažánu, roztopená mozzarella, voňavá omáčka a veľa parmezánu.
jedlo, ktoré v sebe nesie celú chuť talianskej tradície. Ak sa vám recept páčil, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a aktivovať zvonček, aby ste nepremeškali ďalšie recepty. Uvidíme sa čoskoro. Vždy tu, na Padellando con Ivan. Dobrú chuť. A tu je naša baklažanová parmigiana. Zlatisté vrstvy baklažánu, roztopená mozzarella, voňavá omáčka a veľa parmezánu. Jedlo, ktoré v sebe nesie celú chuť talianskej tradície. Ak sa vám recept páčil, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a aktivovať zvonček, aby ste nepremeškali ďalšie recepty. Uvidíme sa čoskoro vždy tu, na Padellando con Ivan. Dobrú chuť.